Vážené dámy a páni, dovoľte, aby som začal moju prednášku, ktorú som nazval Familiárna hypercholesterolémia od pacienta k výskumu a od výskumu ku liečbe, prezentovaním konkrétneho pacienta, ktorý bol odoslaný na špecializované centrum alebo špecializovaného centra po prekonaní akutnej koronárnej príhody. Tento pacient mal hladinu LDL cholesterolu 26 mmol na liter, čo je takmer 9 krát viac, ako je bežná hladina LDL cholesterolu u normálnych zdravých ľudí. Fyzikálnym vyšetrením sa u tohto pacienta zistila prítomnosť šľachových xantómov na predkolení, achilových šľachách a predlakti. Pacient bol liečený cholesteramínom, čo je liek, ktorý dokáže mierne znižovať hladinu LDL cholesterolu. Pacientovi bola vykonaná koronárna angiografia, ktorá ukázala kompletný uzáver ľavej koronárnej artérie a čiastočný uzáver pravej koronárnej artérie a tento nález vyžadoval intervenčný zákrok a teda stentovú operáciu, alebo teda danie stentu, ktorý rozšíril koronárne artérie. Po tomto zákroku začali liečbu LDL aferézou, ktorá každých 7 dní, ktorá znižuje hladinu LDL cholesterolu a pacient čakal na vhodného dárcu pre kombinovanú transplantáciu pečene a srdca. Napriek tomu pacient po 3 mesiacoch takejto liečby a čakania na transplantáciu zomiera. Čiže toto je príklad ozaj devastujúceho ochorenia a čo je horšie a smutnejšie je to, keď vám ukážem, aký bol vek toho pacienta, keď zomrel. Išlo o 5-ročného chlapca, čiže bol to pacient so závažnou homozygotnou formou familiárnej hypercholesterolémie, ktorý zomrel na infarkt myokardu vo veku 5 rokov. Prvým, ktorý publikoval vo vedeckom lekárskom časopise nejaké informácie o familiárnej hypercholesterolémii, bol norský lekár Karol Miller, ktorý už na konci 30 rokov opísal niektorých svojich pacientov, u ktorých bol výskyt výrazne zvýšenej hladiny cholesterolu, mali angínu pectoris a nachádzali sa u nich aj šľachové xantómy. Toto je obrázok, kde vidíme pána profesora Millera a jedného z jeho pacientov, ktorý má výrazné šľachové xantómy na predkoleniach. Môžete vidieť šľachové xantómy a výrazné zhrubnutie achilových šliach. Toto je typický, aj keď v tomto prípade výrazne zväčšený nález u pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou. Napriek tomu zdá sa, že tieto fotky, ktoré som vám ukázal, neboli prvým zobrazením familiárnej hypercholesterolémie. Keď si všimnete tento obraz a pozriete sa v ľavej časti do ľavého očného kútika, vidíte taký žltý deposit cholesterolu na pravej strane, na pravej ruke vidíte také asi 3 cm zhrubnutie na extenzore, na dorze ruky pod pravým ukazovákom a pokiaľ si dávate otázku, že kto je táto osoba na tomto obraze, tak ja vám to prezradím. A tu nám môžete vidieť, že ide o známu Mona Lízu, ktorú vieme, že zomrela vo veku zhruba 37 rokov. Nevieme, aká bola príčina jej úmrtia, ale teda zdá sa, že Mona Líza je prvým nejakým takým zobrazením pacienta s familiárnou hypercholesterolémiou. Na vlastne nálezy a publikácie Karola Millera nadviazali ďalší lekári a vedci, ktorí sa snažili zistiť, čo je príčinou takéhoto devastujúceho ochorenia a akým spôsobom by sme toto ochorenie mohli liečiť. V 60. rokoch Kachaturian ukázal na veľkých libanonských rodinách, že dochádza na segregačných štúdiách, že dochádza vlastne k segregácii nálezu závažnej hypercholesterolémie a preukázal dominantný spôsob viedenia tohto ochorenia s tým, že ide o efekt jedného génu. Samozrejme v tom období
ešte sme nevedeli ktorého. V rovnakom období Frederiksen a jeho spolupracovníci demonštrovali a preukázali, že fenotyp familiárnej hypercholesterolémie, čiže závažná hypercholesterolémia, ktorá sa vyskytovala v rodinách, bola spojená s poruchou metabolizmu LDL cholesterolu. Neskôr Brown a Goldstein, ktorí dostali Nobelovú cenu za medicínu práve za objav LDL cholesterolu, preukázali, že klinický fenotyp familiárnej hypercholesterolémie je spôsobený práve mutáciou génu, ktorý je pre LDL receptor. Tento objav, alebo respektíve identifikácia LDL receptoru ako takého, viedla k samotnému lepšiemu pochopeniu metabolizmu cholesterolu a v konečnom dôsledku viedla aj k objaveniu statínov, liekov, ktoré dneska pokladáme za zlatý štandard liečby hypercholesterolémie nielen u pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou, ale aj u ostatných pacientov, a ktoré vlastne blokujú syntézu cholesterolu v pečeni. Okrem toho, familiárna hypercholesterolémia a objavenie vlastne jej príčiny viedla k tomu, alebo pridala vlastne k tej klinickej alebo aj vedeckej evidencii toho, že LDL cholesterol je ozaj kauzálnou príčinou aterosklerózy a tým pádom kardiovaskulárnych ochorení, keďže vieme, že pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou majú vrodený defekt, tým pádom majú od narodenia zvýšené hladiny LDL cholesterolu a majú taktiež zvýšené riziko kardiovaskulárnych ochorení, čo je jedna z tých podmienok, ktoré máme pre kauzalitu rizikového faktora k ochoreniu. Čiže v súčasnosti môžeme povedať, že familiárna hypercholesterolémia je autozomálne dominantné alebo kodominantné ochorenie, ktoré sa vyskytuje vo frekvencii zhruba 1:500 u heterozygotov a 1:1 u homozygotov. Typicky u týchto pacientov nachádzame výrazne zvýšené hladiny LDL cholesterolu, ktoré u heterozygotov môžu byť zhruba 2 až 3 krát zvýšené, u homozygotov ešte výraznejšie viacej. Toto vedie k akcelerovanej ateroskleróze a predčasnému výskytu kardiovaskulárnych ochorení. Patognomickým nálezom u týchto pacientov je výskyt šľachových xantómov, ktoré sme si už ukázali v predchádzajúcich obrázkov a ktoré, pokiaľ nájdeme u pacienta s poruchou lipidového metabolizmu, ozaj nám indikujú to, že ide s takmer 100% pravdepodobnosťou o pacienta s familiárnou hypercholesterolémiou. Na tomto obrázku vidíme typicky vlastne ten clustering pacientov so zvýšeným cholesterolom v rodinách s familiárnou hypercholesterolémiou. Tento rodokmeň je zaujímavý snáď tým, že proband, čiže ten prvý pacient, ktorý je vyznačený na obrázku od šipkou, alebo mal tú smolu, že zdedil mutáciu od oboch rodičov, čiže je to v podstate homozygot. A vidíte na tomto obrázku to, čo je typické pre familiárnu hypercholesterolémiu, a to je to, že vo všetkých tých generáciách, ktoré sa nachádzajú nad probandom, vždycky nájdeme aspoň jedného pacienta, ktorý je postihnutý týmto ochorením. Na pravej strane toho obrázku potom vidíte efekt toho, či pacient zdedil mutáciu od len jedného rodiča alebo od oboch rodičov, a vidíte, že tí pacienti, ktorí zdedili mutáciu od jedného z rodičov, majú zhruba 2-krát vyššiu hladinu cholesterolu ako ich normolipidemický príbuzný. Ten pacient, ktorý zdedil mutáciu od oboch rodičov, má dokonca 2-krát alebo viac než 2-krát vyššiu hladinu ako heterozygotní pacienti z FH. Na tomto obrázku môžete znova vidieť ten patognomický nález, ktorý je pre familiárnu hypercholesterolémiu, čiže šľachové xantómy, ktoré bývajú na extenzoroch šliach, hlavne na dorze rúk, na predkoleniach a na achillových šľachách. Niekedy ovšem ten nález nie je taký výrazný, ako bol na tých predchádzajúcich obrázkoch, a musíme si pomôcť aj sonografickým vyšetrením,
ktorým zmeriame hrúbku Achillových šľach a vlastne takto môžeme identifikovať zhrubnutie. To, čo vieme, je, že teda je to šľachové xantómy sú patognomickým znakom pre familiárnu hypercholesterolémiu. Nie ovšem každý pacient tieto šľachové xantómy musí mať. Vieme však z epidemiologických štúdií to, že tí pacienti, ktorí majú prítomnosť šľachových xantómov, majú jednak vyššiu hladinu LDL cholesterolu, majú tendenciu k nižšej hladine HDL cholesterolu, čiže k tomu tzv. Dobrému cholesterolu. A takisto títo pacienti majú aj vyššie riziko kardiovaskulárnych ochorení v porovnaní so svojimi príbuznými, ktorí majú takisto familiárnu hypercholesterolémiu, ale nemajú prítomné šľachové xantómy. Toto teda môže indikovať nejaký viac agresívny proces u týchto pacientov, ktorý sa prejaví práve ukladaním cholesterolových depozitov v šľachách a dá sa od toho predpokladať alebo odvodiť, že pravdepodobne prichádza aj k agresívnejšiemu ukladaniu cholesterolu aj v stenách ciev týchto pacientov. Ďalším z takých tých klinických nálezov, ktoré môžeme vidieť u pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou, je nález korneálneho arkusu alebo xanthelasmu palpebranum, čiže cholesterolových depozitov na viečkách. Treba však povedať, že toto nie je patognomický nález. Takýto nález môžeme nájsť aj u pacientov alebo u osôb s inými poruchami lipidového metabolizmu alebo dokonca aj u osôb, ktoré nemajú poruchu lipidového metabolizmu. Ovšem, pokiaľ nájdeme takýto nález u pacientov mladých, povedzme vo veku do 40-45 rokov, vždycky musíme myslieť na pravdepodobnosť alebo na možnosť familiárnej hypercholesterolémie. Povedali sme si teda, že familiárna hypercholesterolémia je geneticky podmienené ochorenie a v súčasnosti vieme, že toto ochorenie môže byť spôsobené 3 rôznymi génmi. Najčastejšie teda ide o mutáciu v géne pre LDL receptor. Toto je väčšina pacientov, ktorí sú teda geneticky identifikovaní a potvrdení. V menšej miere môže ísť o jednu typickú mutáciu v géne pre apolipoproteín B100, tomuto hovoríme aj familiárne defektívne ApoB100, alebo v skratke FDB. Zhruba u 1% pacientov môže ísť o mutáciu v géne, ktorý nazývame PCSK9, alebo proprotein convertase subtilinkexin typ 9 gén. A v nedávnom období dokonca bol identifikovaný ďalší 4. gén, ktorý je ale tentokrát zodpovedný za tzv. Autozomálne recesívnu familiárnu hypercholesterolémiu, čiže táto choroba sa manifestuje len vtedy, pokiaľ ten daný pacient zdedí mutáciu od oboch rodičov. Toto je ovšem veľmi raritné a podľa mojich informácií ani v Čechách, ani na Slovensku zatiaľ takýto pacient identifikovaný nebol. Čiže, čo sa týka patofyziológie u heterozygotných pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou, títo zdedia mutáciu pre buď LDL receptor alebo apolipoproteín B100 alebo PCSK9 od jedného z rodičov. Toto vedie k tomu, že v ich pečení sa nachádza len zhruba 50% funkčných LDL receptorov, ktoré vychytávajú LDL cholesterol z ciev, teda z krvi. Keďže máme len polovicu funkčných receptorov, LDL receptor sa hromadí v cirkulácii, v krvi. Toto vedie k progresii aterosklerózy a manifestácii, predčasnej manifestácii kardiovaskulárnych ochorení, hlavne infarktu myokardiu a angíny pectoris. Na tomto obrázku vidíme vlastne, ako to vyzerá v pečeňovej bunke a na jej povrchu. Vidíme vlastne ten cyklus alebo kolobeh LDL receptoru a môžeme tu vlastne vidieť, v ktorom mieste jednotlivé mutácie, či už pre apolipoproteín B100, pre PCSK9 alebo LDL receptor môžu fungovať alebo vykonávať ten svoj efekt.
Familiárne defektívne ApoB100 niekedy nazývame aj ako fenokópiu FH, čiže klinicky sa prejavuje presne takisto, ako keď ide o mutáciu v LDL receptore. V závislosti od krajín je FDB zodpovedné zhruba až do tých 10% všetkých pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou a v celkovej populácii sa vyskytuje zhruba od 0,1 po 0,4%. Na druhú stranu, čo z klinickej praxe vieme, je to, že niektorí pacienti s FDB sa môžu prejavovať klinicky takým miernejším fenotypom, čiže o niečo nižšími hladinami LDL cholesterolu ako tí pacienti, ktorí majú mutáciu v LDL receptore. Ale stále teda hovoríme o zvýšených hladinách celkového alebo LDL cholesterolu a pacienti z FDB sa môžu manifestovať aj závažnou hypercholesterolémiou, takisto ako je to u klasických FH pacientov. Čo sa týka mutácií v LDL receptorov, tieto sú zodpovedné za väčšinu pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou a tieto mutácie môžu na úrovni LDL receptora vlastne postihnúť jednak syntézu samotného receptoru v endoplazmatickom retikulu, môžu zabraňovať správnemu transportu receptora na povrch bunky, takisto môžu vlastne ovplyvniť alebo zamedziť naviazaniu LDL cholesterolu na samotný teda LDL receptor, takisto môžu inhibovať internalizáciu komplexu receptor ligand a takisto potom tieto mutácie môžu spôsobovať to, že sa samotný LDL receptor nesprávne recykluje v rámci teda toho svojho fyziologického cyklu. Čiže efekt tých mutácií môže zasiahnuť do každej tej časti cyklu LDL receptora. Na základe toho môžeme rozdeliť LDL mutácie na tzv. Receptor negatívne, kedy vlastne sa neprodukuje proteín, alebo sa produkuje proteín s malou alebo takmer nejakou funkciou. A potom na tzv. Receptor efektné mutácie, kde vlastne sa produkuje receptor a proteín, ktorý má reziduálnu receptorovú funkciu. V súčasnosti poznáme viac, alebo bolo identifikovaných viac ako 1600 mutácií, ktoré teda, ako som povedal, pokrývajú zhruba tých 80 až 90% všetkých pacientov s klinickou diagnózou familiárnej hypercholesterolémy. Treba však povedať, že to číslo tých mutácií stále rastie. Keď som ja začínal, alebo sa prvýkrát stretol s týmto ochorením zhruba pred nejakými 17 rokmi, vtedy bolo známych zhruba 500 mutácií, vidíte, ten progres je veľký a určite nie sme na konečnom čísle. To, že familiárna hypercholesterolémia je ozaj ochorenie, ktoré je závažné, si uvedomili aj odborné spoločnosti, jednak Európska kardiologická spoločnosť, Európska aterosklerotická spoločnosť, ktoré vydali aj odporúčania pre detekciu a liečbu pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou a v rámci týchto odporúčaní teda musíme myslieť na to, že môže ísť o pacienta s familiárnou hypercholesterolémiou, pokiaľ je to pacient s predčasnou manifestáciou kardiovaskulárnych ochorení, čo značí u mužov do veku 50 rokov, u žien do veku 60 rokov, samozrejme s hypercholesterolémiou, respektíve u pacienta s hypercholesterolémiou, ktorý má v rodine príbuzných s predčasnou manifestáciou kardiovaskulárnych ochorení. To, že pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou majú výrazne zvýšené riziko kardiovaskulárnych ochorení, nám ukazuje aj tento obrázok, alebo táto štúdia, ktorá ukazuje, že napríklad muži vo vekovej kategórii 40 až 59 rokov majú 50% riziko prekonania infarktu myokardu, čo je výrazne viac, ako je vo všeobecnej populácii.
Ďalší z tých odporúčaní, alebo v rámci tých odporúčaní je, že pokiaľ máme podozrenie na pacienta z FH, tak treba toto podozrenie potvrdiť vlastne správnou klinickou diagnózou alebo splnením nejakých klinických kritérií, alebo pokiaľ je možné aj pomocou DNA diagnostiky. Používame, alebo môžeme použiť viacero diagnostických kritérií. Jedny z nich môžu byť tzv. Simon-Broom Register kritéria, ktoré sa využívajú v Anglicku. Tieto sú založené na nejakých hraničných hodnotách cholesterolu, či už celkového alebo LDL cholesterolu, na prítomnosti šľachových xantómov alebo prítomnosti DNA potvrdenej diagnostiky buď u pacienta alebo jeho príbuzného. Ďalšie z tých klinických kritérií, ktoré môžeme použiť, sú tzv. US MedPed kritéria pre FH, ktoré sú založené na vlastne hraničných hodnotách LDL a celkového cholesterolu, či už vo všeobecnej populácie, alebo u prvo-, druho- alebo treťostupňových príbuzných pacienta s familiárnou hypercholesterolémiou. Najčastejšie však v súčasnosti používame tzv. Holandské kritéria alebo holandský skórovací systém, ktorý vlastne skóruje alebo hodnotí pacienta na základe prítomnosti či už osobnej alebo rodinnej anamnézy predčasných kardiovaskulárnych ochorení, prítomnosti zvýšenej hladiny LDL cholesterolu nad 95 percentil všeobecnej populácie, prítomnosť šľachových xantómov alebo arcus cornealis u mladých pacientov, teda pri fyzikálnom vyšetrení a teda na celkové hladiny LDL cholesterolu. Na základe tohto skóre potom môžeme vysloviť diagnózu, či ide o teda definitívne potvrdené FH, alebo či je to pravdepodobný alebo možný pacient s familiárnou hypercholesterolémiou. Pokiaľ identifikujeme pacienta, ktorý má familiárnu hypercholesterolémiu, je veľmi dôležité, keďže ide o genetické podmienené ochorenie, kde vzhľadom na autozomálne dominantný spôsob dedičnosti je 50% pravdepodobnosť výskytu FH u prvostupňových pacientov. Tento prístup je veľmi efektívny, pretože je relatívne rýchly. Na základe probanda vieme identifikovať veľmi rýchlo ďalších možných potenciálnych pacientov a tento spôsob screeningu je nielen rýchly, ale čo je aj veľmi dôležité, je aj ekonomicky výhodný. Takýmto spôsobom vieme najlacnejšie identifikovať ďalších pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou. Všetci pacienti, ktorých stanovíme diagnózu FH, sú alebo musia byť pokladaní za vysokorizikových pacientov a musia byť začatí liečiť a musia byť liečení správne a dôsledne. U všetkých pacientov s heterozygotnou formou familiárnej hypercholesterolémie je nutná farmakologická liečba, zvyčajne vysokými dávkami statínov, a títo pacienti musia dosiahnuť relatívne striktné cieľové hladiny LDL cholesterolu, také, aké vyžadujeme pre pacientov vo vysokom riziku. U detských pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou, pokiaľ ešte nie je možné začať farmakologickú liečbu, tak je dôležité, aby títo pacienti boli edukovaní o správnej diete a životosprávových opatreniach. To, čo vieme, je to, že pokiaľ pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou nebudeme liečiť, tak u týchto pacientov môže dojsť k výraznému zníženiu dĺžky života a tým pádom vlastne pokiaľ správne pacienta liečíme, tak môžeme predísť nejakej kardiovaskulárnej príhode a predĺžiť dĺžku života daného pacienta. Na druhú stranu treba povedať, že napriek tomu, že familiárna hypercholesterolémia je vysokorizikové ochorenie, že sa snažíme týchto pacientov liečiť,
tak máme aj indikácie, a tie indikácie pochádzajú práve z tejto práce, ktorá bola opublikovaná viac než pred 10 rokmi a ktorej názov bol Mortalita počas 2 storočí vo veľkej rodine pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou. Táto štúdia nám ukázala, že v priebehu zhruba takmer 200 rokov sa mortalita pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou výrazne menila. Pred nejakými 150 rokmi tí pacienti nemali nejakú vyššiu mortalitu alebo nedožívali sa menej ako ich rodinní príslušníci, ktorí nemali familiárnu hypercholesterolémiu. Potom na začiatku alebo v prvej polovici minulého storočia došlo k zvýšeniu mortality, alebo teda skráteniu dĺžky života a zhruba od 60. rokov napriek tomu, že teda stále majú vyššie riziko a kratšie prežívanie, tak tento rozdiel alebo to riziko sa začína znižovať. A na tomto obrázku vidíte vlastne výsek alebo časť tej obrovskej holandskej rodiny, ktorá bola identifikovaná cez rôznych probandov a dôkladným vyšetrením rodokmenu sa vlastne podarilo pospájať ich do jednej rodiny, ktorá vychádzala z jedného spoločného predka. No a čo bolo vlastne dôležité na tejto štúdii, alebo čo nám táto štúdia ukázala, bolo to, že napriek tomu, že ide teda o závažné ochorenie, vysokorizikové ochorenie, dosť podstatná časť pacientov, ktorí trpeli týmto ochorením, zhruba 40% z týchto pacientov dosiahli normálnu dĺžku života v tom svojom období, v ktorom žili, čo nám poukazuje veľmi silno na to, že napriek tomu, že vieme, že máme ochorenie so silnou genetickou komponentou, tak očividne tu máme možnosť nejakej veľmi významnej interakcie genetiky aj s inými environmentálnymi rizikovými faktormi. Na základe toho teda môžeme dôvodiť, že aj keď budeme našich pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou liečiť dôsledne farmakologickou liečbou, tak nemôžeme opomenúť ani iné prístupy a ovplyvnenie vlastne ďalších environmentálnych faktorov, ktoré aj keď nemusia tak z toho klinického pohľadu preukazovať výrazné zníženie LDL cholesterolu, môžu, keďže ide o dlhodobé riziko a môže teda ísť aj z našej strany o dlhodobú intervenciu, môžu napriek tomu vlastne interakciami znížiť riziko nášho pacienta. Čiže logicky, pokiaľ hovoríme o znižovaní LDL cholesterolu, prvá vec, ktorá nás napadne, bude snažiť sa znížiť LDL cholesterol pomocou dietných opatrení. Na nešťastie stále nemáme nejaký dostatok dát z dlhšie trvajúcich štúdií, ktoré by ukázali, že pokiaľ títo naši pacienti budú dodržiavať dietu, tak dlhodobo vieme aj nejakým spôsobom znížiť hladinu ich cholesterolu. Existuje niekoľko menších, kratších štúdií, ktoré ukázali, že pokiaľ pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou užívali výťažky alebo preparáty z rastlinných sterolov a stanolov, tieto dokázali zredukovať hladinu LDL cholesterolu, či už u dospelých alebo detských pacientov. Na druhú stranu treba otvorene povedať, že stále nemáme dostatok štúdií alebo dostatok evidencie z dlhšie trvajúcich štúdií, čiže stále máme dostatok priestoru na to, aby sme vlastne skúmali familiárnu hypercholesterolémiu. Z tých ostatných terapeutických možností, čo vieme, je to, že ozaj pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou by mali sa stotožniť s tým, že treba spraviť nejaké intervencie v ich životospráve, v ich životnom štýle. V prvom rade teda odporúčame dodržiavanie zdravej, racionálnej výživy,
pravidelnú fyzickú aktivitu, ktorá je spojená aj teda s kontrolou váhy, čiže snažíme sa, aby títo pacienti nepribrali, držali si svoju váhu v tom optimálnom rozmedzi. Je dôležité z tých ďalších rizikových faktorov dôsledná kontrola tlaku krvi a snad takým najsilnejším rizikovým faktorom nelipidovým u pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou je fajčenie, čiže je veľmi dôležité, aby sme, pokiaľ ten pacient fajčí, vysvetlili, že musí prestať fajčiť a ešte snáď z takého toho nefarmakologického intervenčného hľadiska je dôležité u detí a adolescentov, u ktorých sa potvrdí výskyt familiárnej hypercholesterolémie, týchto veľmi dôrazne edukovať a vysvetliť im, že nesmú začať fajčiť, lebo už majú vlastne od narodenia dlhotrvajúci rizikový faktor, ktorý ešte by si vlastne multiplikovali tým, že by začali fajčiť. Napriek tomu, že by sa už mohlo zdať, že po tých povedzme 80 takmer rokov od vtedy, ako Carl Miller publikoval svoje prvé nálezy svojich pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou, že už za tú dobu vieme o familiárnej hypercholesterolémii takmer všetko, tak v nedávnej dobe bolo opublikovaných niekoľko zaujímavých štúdií, ktoré priniesli nejaké nové podnetné hypotézy alebo informácie, ktoré by nám mohli pomôcť nielen k pochopeniu tohto ochorenia ako takého samotného, ale aj celkovo procesu aterosklerózy a prípadne naznačiť nejaké ďalšie možnosti pre liečbu do budúcnosti. A v nedávnej dobe tá bola opublikovaná štúdia, ktorá ukázala takú zaujímavú vec, že tí pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou, ktorí zdedili tá mutáciu od matky, mali vyššie hladiny celkového cholesterolu, LDL cholesterolu a apolipoproteínu B v porovnaní s pacientami, ktorí zdedili familiárnu hypercholesterolémiu od otca. Ďalšia štúdia ukázala to, že tí pacienti, ktorí v rámci znova veľkej rodiny s tou istou mutáciou zdedili familiárnu hypercholesterolémiu po matke, mali aj znížené prežívanie alebo mali zvýšené riziko mortality. Na základe týchto vlastne nálezov sa vyslovili určité hypotézy, ktoré teda začali špekulovať, že práve výsledok takýchto, tieto nálezy môžu podporiť vlastne dôležitosť toho fetálneho vývoja aterosklerózy alebo ovplyvnenia vývoja aterosklerózy počas fetálneho vývoja. Na druhú stranu treba povedať, že práve zhruba asi pred mesiacom vyšiel iný článok, ktorý nám ukázal na väčšom množstve pacientov alebo rodín s familiárnou hypercholesterolémiou, že takýto vplyv toho, či zdedí pacient FH od matky alebo otca sa teda nepotvrdil alebo nebol potvrdený, čo môže znamenať, že teda tie predchádzajúce hypotézy boli povedzme takouto slepou uličkou alebo jednosmernou ulicou. Na druhú stranu stále sa nedá vylúčiť, že v budúcnosti sa ukáže, že predsa len takýto efekt tam nejaký existovať môže. Ďalší príklad, ktorý by som vám chcel ukázať, je ako vlastne využívame, alebo sa dajú využiť pacienti s familiárnou hypercholesterolémiou aj v rámci nejakých nových terapeutických možností. To využitie je práve v tom, že títo pacienti sú a priori vo zvýšenom riziku pre rozvoj kardiovaskulárnych ochorení, čiže ten rozvoj alebo kardiovaskulárna príhoda väčšinou prichádza skorej ako u iných pacientov, ktorí majú zvýšenú hladinu cholesterolu z iných dôvodov. A na tomto obrázku vidíme štúdiu, ktorá bola opublikovaná asi pred 4-5 rokmi, ktorá sledovala efekt torcetratibu, čo bol inhibítor cholesterol ester transfer proteínu, čo je jeden z tých kľúčových enzymov cholesterolového metabolizmu.
A teda sledoval sa efekt tohto lieku na karotickú aterosklerózu pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou. Môžete vidieť na tomto obrázku, že tí pacienti z FH, ktorí dostávali k svojej základnej liečbe atorvastatínom aj torcetrapib, mali výrazne zvýšenú alebo došlo k výraznému vzrastu hladiny toho tzv. Dobrého HDL cholesterolu, došlo k vynikajúcemu zníženiu toho práve zlého LDL cholesterolu, čiže to, čo v rámci liečby pacientov s hyperlipoproteinémiami väčšinou teda chceme dosiahnuť. Na druhú stranu, na tomto obrázku vidíte, že napriek, povedzme to, nazvime to fantastickému účinku na lipidové spektrum sa ukázalo na koronárnej ateroskleróze, že táto liečba nemala žiaden efekt. Toto zistenie, alebo koronárna ateroskleróza sa zisťovala teda podľa merania intimy médie alebo zhrubnutia intimy médie na karotída, čo nazývame niekedy, že je to taký surrogate marker, alebo taký medzimarker medzi teda rizikovým faktorom a takými tými, nazývame tvrdými klinickými ukazovateľmi, čo je infarkt myokardu alebo porážka. A na základe tejto, alebo potvrdením týchto výsledkov bola potom aj neskoršia štúdia, ktorá ukázala u pacientov, ktorí neboli FH, že liečba torcetrapibom napriek tomu fantastickému lipidovému efektu vlastne nezlepšovala prognózu kardiovaskulárneho rizika, ba naopak takéto riziko zvyšovala. Ďalším príkladom je táto štúdia, ktorá sledovala v obdobnom dizajne liečbu ezetimivom, kde znova prišlo k poklesu LDL cholesterolu pri pridaní ezetimibu k klasickej liečbe vysokou dávkou simvastatínu, ale napriek tomu, ako vidíte na tej pravej strane, znova nedošlo k žiadnemu ovplyvneniu hrúbky intimy médie, čiže dá sa predpokladať, že minimálne u pacientov s familiárnou hypercholesterolémiou táto liečba vlastne nebola efektívna. Tu pri tomto preparáte stále čakáme na výsledky veľkej štúdie u pacientov bez FH, že či potvrdí alebo nepotvrdí tento nález. Čiže záverom môžem povedať, alebo môžeme zhodnotiť to, že familiárna hypercholesterolémia je vlastne takým prototypom alebo humánnym prototypom aterosklerózy a títo pacienti alebo nositeľia tejto mutácie, ktorá spôsobuje, alebo mutácií, ktoré spôsobujú familiárnu hypercholesterolémiu, sú vlastne a priori vo zvýšenom riziku pre rozvoj aterosklerózy a kardiovaskulárnych ochorení, keďže majú zvýšenú hladinu LDL cholesterolu hneď od narodenia. A ide o stav, ktorý vieme liečiť, vieme či už farmakologickou alebo nefarmakologickou intervenciou ovplyvňovať riziko týchto pacientov, ale samozrejme stále ešte nie sme v tom stupni poznania a možnosti, aby sme vlastne vedeli zvrátiť stav alebo tú danú mutáciu. Čo samozrejme do budúcnosti, keďže vieme, že aj genové inžinierstvo a možnosti genetiky postupujú výrazne, sa nedá vylúčiť, že v budúcnosti budeme vedieť vlastne liečiť týchto pacientov aj takýmto, nazvime to, genetickým inžinierstvom. Ďalšia z vecí, ktoré môžeme na záver povedať o familiárnej hypercholesterolémii je to, že napriek tomu, že môžeme istým spôsobom povedať, že je toto už dosť známe ochorenie, ktoré sme či už z vedeckej alebo klinickej stránky relatívne dobre poznáme, stále v rámci výskumu a liečby familiárnej hypercholesterolémie narážame na nové fascinujúce hypotézy, ktoré nám môžu pomôcť do budúcna ovplyvňovať nielen pacientov z FH, ale celkovo pacientov v rámci prevencie aterosklerózy a kardiovaskulárnych ochorení. A na záver len možno také dva odľahčené obrázky ako pozvánka na návštevu Slovenska, kde sa nachádza viacero kultúrnych a prírodných pamiatok, ktoré sú aj zapísané v zozname UNESCO. Na tomto obrázku teraz sú niektoré z nich.
teda určite ste srdečne pozvaní, aby ste prišli navštíviť Slovensko a pokochali sa našou krásou. Takže na záver ďakujem vám za vašu pozornosť. Samozrejme rád odpoviem na otázky. Pokiaľ by niekto aj v budúcnosti mal nejaké otázky, by ho niečo zaujímalo, prosím, kľudne ma kontaktujte. Veľmi rád na tie otázky zodpoviem. Ešte raz ďakujem. Super, díky. Ještě chvilku vydržte. Dejte si vyčuval, zavřou a podívám se, jsme na tom se zvukem a myslím, že docela dobře.